Čaute motorajdiaci, pozdravujem vás z Portugalska, kde testujeme novinku sezóny 2020 Triumph Tiger Sport 660. Je to motorka, ktorá smeruje do obsadeného segmentu a zaujímavého segmentu pre začínajúcich jazdcov, pre tie cestovné endura, skôr zamerané teda na cestu, v takej tej, povedal by som, dostupnejšej cenovej kategórii. Takže dosť horúce vody, do ktorých sa Triumph vydal, a musím povedať, že veľmi zaujímavým strojom. Je to vlastne prvý trojvalec, ktorý nájdete vôbec v tejto kubatúre a v tejto cenovej hladine medzi tými konkurentmi ako Yamaha Tracer 7, Versys, V-Strom dajme tomu a podobné motorky. Tiger Sport jazdí na 17-kách, čo je úplne jasné zameranie teda na cestu. S čím teda Triumph prichádza? Jasné, že tento model vychádza z modelu Trident, ktorý predstavili minulý rok. Tiež veľmi zaujímavo cenovo postavená motorka. Od tohto modelu vlastne je prevzatý komplet celý motor, ktorý tu vidíme. Je to teda typický radový trojválec, ktorý je nastavený, aby mal veľmi priateľskú lineárnu krivku priebehu výkonu a aj krutiaku. Ten výkon, keď ho spomínam, je jeden z najvyšších vlastne medzi týmito konkurentmi. Je to vďaka tomu trojvalcovému konceptu, pretože väčšina konkurentov sú teda dvojvalce. Prevzatý je teda aj rám, ale samozrejme bol prepracovaný podvozok a celková ergonomia. Máme tu dlhšiu kyvnú vidlicu, máme tu samozrejme iný podvozok, ten síce nie je nastaviteľný, ale máme zdvihy 150, čo oproti tomu naháču je samozrejme viac. Samozrejme iné sú riadidlá, sú oveľa širšie, sú typicky postavené tak ako na cestovnom endure a samozrejme tá kapotáž. Napriek tejto všetkej výbave a samozrejme väčšej nádrži, ktorá má 17 a niečo litra, 17 a nejaké drobné, tak tá motorka nepribrala nejako hrozne na váhe. Plne natankovaný Tiger Sport má 206 kg. Veľmi, veľmi dobrý údaj. Čo sa týka takej výbavy, ak to vezmeme odpredu dozadu, tak môžete si všimnúť už svietiace ledky. Máme tu prístrojovku, ktorá je udávaná ako plne farebná TFTčko, je to pravda. To TFTčko je také menšie v strede, nad ním je, povedal by som, klasická prístrojovka, je to kompaktné, malé. Je tu aj tá možnosť príplatkovo tej konektivity od Triumphu, aj nejakej step-by-step navigácie, ovládania toho GoPročka, čiže podobné veci, ako máme aj na väčších modeloch a väčších Tigroch. Je tu nastaviteľné plexi bez náradia a aj za jazdy a aj jednou rukou. Takýmto spôsobom je tu takýto držiak. Dá sa to fakt akože pomerne bez problémov aj takto rýchlo nastaviť za jazdy. Keď sa pozrieme na elektroniku, sú tu tiež vecičky, ktoré nie sú úplne bežné v tomto segmente. Máme tu elektronický plyn, máme ABS-ko, máme tračnú kontrolu, ktorá je vypínateľná, máme dva jazdné režimy Road a Rain. Čo sa týka toho podvozku, zdvihy som spomínal 150, ten podvozok samostatne nie je nejako nastaviteľný, je teda fabricky nastavený do nejakého, povedal by som, skôr športového nastavenia, s výnimkou zadného tlmiča, kde je hydraulické nastavovanie predpätia. Takže super vecička pre turistiku, pretože viete si to nastaviť pre jazdu vo dvojici alebo s kuframi. Keď sme pri tých kufroch, tu si môžete všimnúť, takisto super vec v takejto cenovej kategórii, zabudované vlastne pekne v podsedlovke už uchytí na kufre. Takže originálne príslušenstvo je takisto veľmi bohaté a obsahuje aj dvojicu kufrov. Horný nosič si treba dokúpiť a buď sa na ňo dá potom dať rolka, alebo takisto aj s kufrom. Tie kufre a to príslušenstvo je farebne zladené. Inak Triumph ponúka tento model v troch farbách. Toto je tá červená, je tam ešte strieborná a je tam ešte modrá, ktorá sa povedzme, že mne páči najviac, alebo tak. Čo sa týka brzd, tie sú podobné ako na Tridente. Máme tu taký základ, sú to Nissin brzdy, ako vpredu aj vzadu. Vpredu dvojkotúč 410, rozmerné kotúče, vďaka tomu to brzdí veľmi dobre, aj keď sú to, povedzme, že len dvojpiestiky. Treba povedať, že dnes to ale nie je nejaký veľký problém, pretože aj s týmito brzdami sa dá postaviť naozaj veľmi dobre brzdiaca motorka. Páčka brzdy má nastaviteľnú vzdialenosť, čo je takisto dobrá vecička. Celý tento balík, veľmi zaujímavý, Triumph ponúka za cenu okolo 8200 eur, čo je, myslím si, že fakt hodená rukavica do ringu. Navyše, Triumph, teraz budem hovoriť to, čo nám povedali, vlastne sa chváli tým, že má najnižšie náklady v svojej cenovej kategórii. Táto motorka má servisný interval 16 000 km a na ten servis je potrebných len nejakých 8 hodín. To je rozpočítané na nejaké obdobie, 2-3 roky, pričom konkurenčné modely majú 11 až 15 hodín. Čiže aj tie
Celkovo servisné náklady a vlastne náklady na vlastnenie tejto motorky by mali byť nižšie ako u konkurencií, čo v tomto segmente môže byť takisto pre mnohých veľmi zaujímavé. Toľko teda predstavenie, to je všetky tie dôležité informácie, ktoré potrebujete vedieť a môžeme prejsť k tomu, ako sa nám jazdilo. Je to kompaktná motorka, ako som povedal, s pomerne nízkym posedom, takisto si myslím, že môže byť lákavá a vhodná aj pre nižších jazdcov alebo baby. V meste veľmi dobre ovládateľná, naozaj vďaka tej nízkej hmotnosti, dobre umiestnenému ťažisku, veľmi čiperná, do mesta vynikajúca, čiže môže to byť aj dobrá motorka na každý deň. Potom, čo sa týka motoru, motoricky, ako som spomínal, veľmi, veľmi lineárny prechod výkonu aj krútiaceho momentu, je tak veľmi lineárny a tak vyhladený, že to je niekedy až na škodu, povedal by som. Svojím spôsobom pre začínajúceho jazdca to bude proste super, je to veľmi dobre ovládateľné, veľmi predvídateľné. Na druhej strane možno potom tomu chýba trošku šťavy alebo tej zábavy. Je to typický trojvalcový točidvý motor, takže do tých 6000 sa dá jazdiť krásna turistická kochačková jazda. Pri tých 6000 sa ten motor prvýkrát tak výraznejšie prebúdza a na tú športovejšiu jazdu ho potrebuješ držať nad týmito otáčkami, čo je takisto super pre začínajúceho jazdca, pretože získa tie návyky a časté radenie. Ten motor má v tých vyšších otáčkach, naozaj sa veľmi, veľmi prebudí. Ešte pri nejakých 8 je tam taký nejaký druhý dých a veľmi, veľmi dobre sa to tam rozbieha. Čiže má v sebe aj tú športovú tvár, ale tá je schovaná v tých horných otáčkach. Takže aj kľudná, aj pohodová, aj turistická jazda a aj športová. My sme samozrejme dnes jazdili hodne divoko, ako to býva na týchto akciách, takže to boli hlavne tie vysoké otáčky a často kvality 2-3 na dlhšej rovinke 4. Ale musím povedať, že sme jazdili veľmi svižne na to, že to je 660, tak aj tie jazdné rýchlosti boli pomerne veľké. Tým som vlastne prešiel k tej športovej jazde, ktorá je v DNA tejto motorky. Má to proste v sebe ten podvozok. Za celý deň som nezachytil jediný nejaký problém, nejakú slabú chvíľku, kde by ten podvozok nestíhal. Čo sa týka brzd, takisto predná jedným dvom prstami si pribrzďujem. Zadná je naopak veľmi ostrá. Zo začiatku stále to zadné koleso hneď sekalo ABS-ko a trošku sa mi to vlnilo do tých zákrut. Musel som si zvyknúť na ten pedál brzdy. Jednoducho fakt jemne. Tá hmotnosť pri tom ostrom brzdení ide veľmi dopredu a tá motorka vzadu v tomto obsadení jedným jazdcom nemá skoro žiadnu hmotnosť, takže ten zadok je hodne taký nestabilný. Na druhej strane to robí z tej motorky taký funbike. V tomto smere Tiger Sport je hodný svojmu menu. Naozaj je to hodne športová motorka toho výkonu. Tam nie je úplne že mega, úplne že na rozdávanie nejako oproti väčším konkurentom. Na druhej strane s takouto dobrou jazdeckou, s dobrým jazdeckým prístupom sa dá z tej motorky vydolovať fakt veľa, veľa zábavy. Toľko teda odo mňa, o tejto zaujímavej motorke, tej konkurencii tých strojov. Je to výrazná hodená rukavica od firmy Triumph a v tomto balení za túto cenu si myslím, že to bude veľmi, veľmi silný hráč na poli cestovných enduch zameraných teda na jazdenie po ceste, na turistiku, na jazdy aj vo dvojici a aj na nejakú tú športovejšiu jazdu. Tak vás pozdravujem z Portugalska, ako vždy musím poďakovať aj firme importérovi Triumph pre Českú a Slovenskú republiku za to, že ma sem pozvali a že som si mohol túto novinku vyskúšať a samozrejme aj vám za to, že sledujete naše videá. Majte sa pekne, pozdravuje vás Avia. Čauko!